Keďže predpokladanosť si vás nezískalo tak, ako sme chceli, očakávali a ako si myslíme, že si zaslúžilo, rozhodli sme sa nahradiť videom, ktoré bude opäť o top 5 ligách, no miesto toho si vždy urobíme nejaký rebríček top 9. O najlepších, najhorších hráčoch, o strelcoch, talentoch, hocičom čo vás napadne. O čom bude dnešné video? Ukážeme si 9 hráčov, ktorí nás v tejto sezóne svojimi výkonmi v pozitívnom slova zmysle prekvapili. S tiketmi rozhodne nekončíme a budeme pokračovať aj naďalej. A do pozornosti dávam šancu na získanie vstupného bonusu 2000 českých korún od spoločnosti MaxiTip. Stačí sa zaregistrovať cez popisok pod videom. Teraz by mala nasledovať fráza: moje meno je Vilko. No miesto toho si pozri môj Instagram VilkoFN. Hoď mi tam follow, aby sme tvorbu nášho kanálu vedeli posunúť na ďalší level. Tak šup šup, nezdržujem, poďme na video. Ešte predtým ako začnem, video nalajkuj, aby sme vedeli, či sa vám podobné nahradenie predpokladané páčilo a či mám v tomto kontente pokračovať. Zároveň napíš do komentu, aký futbalista ťa v tejto sezóne svojimi výkonmi pozitívne prekvapil. Len v úvode poviem, že v zozname nebude napríklad Stuani zo Žirony, ktorý prežíva megaročník, alebo Jovič. A keď sa pozrieme na to, aké sezóny majú, tak tých 9 hráčov musí byť fakt skvelých. Poďme na to. 9. miesto. Sergio Reguilón. Za mňa obrovské prekvapenie. Zvlášť preto, že do tejto sezóny nebol v najväčšom futbale vôbec overený. Hrával za Castillu, Logrones, ale nie za najúspešnejší klub na svete. Za to má o mňa obrovský obdiv, pretože nemať skúsenosti a podávať takéto výkony, paráda. Tým druhým dôvodom je to, že dokázal posadiť najlepšieho ľavého beka možno posledných 5 až 6 rokov. Doslova bol pre Los Blancos lepším hráčom ako Brazílčan Marcelo. Za to jednoznačne klobúk dole. Uvidíme, ako sa bude Reguilónova kariéra vyvíjať v ďalších rokoch pod vedením Zidana. 8. miesto. Duván Zapata. Do tejto sezóny môžeme tohto kolumbijského útočníka považovať za hráča, ktorý síce v posledných dvoch sezónach hral pomerne dosť, no aby bol nejak produktívny, to určite nie. Navyše v najlepšom klube, ktorom bol, Neapole, hrával strašne málo. V tejto sezóne strelil už 20 gólov v sérii A, čo je mimochodom viac, ako strelil v posledných dvoch sezónach najvyššej talianskej súťaže dohromady. Zapata terorizuje 16-ku súpera, dokáže byť presne tam, kde byť má, je vysoký, dokáže lavičkovať a ak máte v týme Gomeza alebo Hatebuera, ktorí mu dohromady priamo pripravili už 7 gólov, ide to. Vzhľadom na minulé sezóny rozhodne obrovské prekvapenie. 7. miesto. Raúl Jiménez. Donedávna hráč, ktorý sa absolútne nepresadil v Atlético Madrid a v Benfike strelil za 3 roky v 120 zápasoch 31 gólov, v lige len 18, čiže nič moc. Wolf sa tento príchod však náramne vyplatil, čo mňa osobne prekvapilo. Jiménez je však Portugalčan, podobne ako ich útočník z Championship Bonatini, je silný, takže mal dokázať vytvárať priestor pre Žotu, Koštu alebo Cavaleira, prípadne posielať do siete lopty od wingbackov. To všetko zvláda až nad očakávanie a kým do tohto momentu bol vo Wolverhamptone len na hosťovaní, Wolves si tohto útočníka z Benfiky vykúpili už natrvalo za neuveriteľnú cenu 38 miliónov eur, čo je za mňa dosť veľká cenovka, no pre Wolves sa zdá byť v poslednej tretine ihriska Jiménez kľúčový. 12 gólov a 7 asistencií je toho dôkazom. 6. miesto. Pablo Sarabia. Donedávna hráč, ktorý nemal zlé sezóny, no nikdy by ste o ňom nepovedali, že by mohol hrať ešte na vyššej úrovni, alebo že by sa úplne vymykal z kvalitatívnej úrovne Sevilly. Skôr bol presne na jej úrovni. Skok hore je veľa, krok nižšie by bol zbytočný. V tejto sezóne je ale Pablo Sarabia k nezastaveniu. V La Ligue je v počte kľúčových prihrávok na 6. mieste, keď pre svojich spoluhráčov vytvoril 56 kľúčových prihrávok. A k tomu pridátame 10 asistencií, dostaneme celkovo 66 vytvorených šancí. K tomu 10 gólov a dostaneme jedného z najlepších playmakerov celej La Ligy, dokonca s čuchom na góly. Ak by sme hodnotili Sarabiovú celú sezónu, tak čísla sú nasledovné. 46 zápasov, 21 gólov a 14 asistencií a to je krásny počin, vymykajúci sa štandardu, aký tento španielský záložník nastavil v predchádzajúcich sezónach. 5. miesto. Axel Witsel. Popravde, keď tento už 30-ročný futbalista prichádzal do Borussie, mal som zmiešané pocity. Jednak z toho dôvodu, že mal 29 rokov, v januári už oslavil 30-ku a jednak preto, že nikdy ani len nehral v top lige na svete.
5 rokov v Belgicku, rok v Portugalsku a následne 4 sezóny v Rusku a 1 rok v Číne. A ak posledných 5 rokov hráte súťaže, aké hráte, nečakal som, že by sa z Vicela mohol stať záložník číslo 1, a to ani napriek tomu, že bol stálou súčasťou belgickej reprezentácie, čiže tým najlepším protihráčom čelil aspoň na medzinárodnej úrovni. Ako však čas ukázal, Vicel zapadol doteraz už trošku trápiacej sa Borussie Dortmund výborne a doslova mi svojimi výkonmi vyrazil dých. A aj to je dôvod, prečo je v tomto zozname. 4. miesto. Aaron van Bissaka. Za mňa v tejto sezóne jednoznačne najlepší pravý bek celej Premier League. Odvážne? Nemyslím si. Van Bissaka hraje v Crystal Palace fantasticky a keď máte len 21 rokov, máte garantované, že sa o vás trhne boj. A fakt tomu verím, že Van Bissaka nebude hráčom Palace v ďalšej sezóne. Dosť prekvapujúcim je pre mňa ale to, že Bissaka ešte neodohral za Ačko Anglicka ani zápas. Zvlášť ak bol nominovaný taký Trippier. Van Bissaka je za mňa ďaleko lepším hráčom, i keď je pravda, že ak hráte trojčlenú obranu, tak Trippier môže byť lepšou voľbou. To však neznamená, že tento pravý bek, ktorý sa narodil v Londýne, no jeho korene siahajú do Konga, nedokáže podporiť útok a naviac je viac než perfektným aj smerom dozadu. Rozhodne ďalší hráč, ktorý definuje skvelú generáciu anglických futbalistov. Pri Angličanoch ešte ostaneme. 3. miesto. Jadon Sancho. Aktuálne najlepší mladík na svete. Síce sa vždy vedelo, že je to obrovský talent, ktorý reprezentoval Anglicko v nižších vekových kategóriách, ale že zažije takúto sezónu by čakal málo kto. V predchádzajúcej sezóne ešte nebol pravidelným členom Ačka, no v tomto ročníku ním už je a to, aké výkony predvádza v tak mladom veku na najvyššej úrovni, v druhom najlepšom týme Nemecka, klobúk dole. Dokonalý dribling, skvelá technika, priamočiarosť, schopnosť vymyslieť kľúčovú prihrávku, vystreliť a samozrejme dať gól je obdivuhodná. Nevídaná u tak mladého hráča. V tejto sezóne Bundesligy strelil už 8 gólov a zaznamenal 13 asistencií, čo je mimochodom najviac pomedzi všetkých hráčov top 5 lík, takže ich má viac ako najlepší playmakeri sveta. V 19 rokoch. Viac ako Messi, Hazard, Eriksen, Di Maria. Neskutočné. Klobúk dole. 2. miesto. Krzysztof Piątek. Schválne mi napíšte, kto poznal tohto poľského snajpera pred jeho fantastickým počínaním v Janove. Neverím, že niekto, aj keď Piątek prežil v Poľsku parádnu sezónu. No to, čo začal tento poľský pistolero vystrájať po prestupe do Talianska, neskutočné. Zaujímavosťou je, že Piątek strávil v Janove pol sezóny a zatiaľ je stále jeho najlepším strelcom. A za pár mesiacov sa dokázal stať taktiež najlepším strelcom AC Milána. To je možno trošku smutné, ale je to tak. Piątek nechal zabudnúť na pôsobenie Higuaína v drese Rossoneri, ktoré mimochodom nebolo nijak extra úspešné. A zrazu tu je on, kto je pre celé San Siro najväčším hrdinom. Skvelá sezóna, snáď nie posledná. Ako ste spokojní s výkonmi Piąteka v drese AC Milano? Napíšte do komentu. 1. miesto. Fabio Quagliarella. Jednoznačne najväčšie prekvapenie tejto sezóny. A to 31. januára oslavil Quagliarella 36. narodeniny. Neskutočné. Síce vždy patil hráčom, o ktorých sme vedeli, ku ktorým sme mali rešpekt, nikdy to ale nebol hráč, o ktorom by sme kecali hodiny, aký je skvelý, úžasný a neviem čo všetko. No rešpekt tam bol, tak som to vnímal aspoň ja. To, čo ale vystraja túto sezónu, je absolútny strop. Je najlepším strelcom celej série A, tromfol Ronalda, Milika, Immobileho a všetkých ostatných. Práve preto je v mojom rebríčku jednoznačne na prvom mieste. Veľká poklona tomuto borcovi, ktorý prežil veľmi podarený aj minulý ročník, ale že to dokáže zopakovať a ešte svoje štatistiky vylepšiť, tromfnúť najväčšie futbalové esa, no proste masaker a môžeme aj zatlieskať. Prejdime ešte na tikety. No a co se týče tiketů, tak máme pro vás menší překvapení, protože to dneska namlouvám já. Velko byl včera totiž v Praze a byli jsme spolu na zápase Chelsea proti Slavii, ale klasicky už byl večer líný a nechtěl jsem mu nic dělat a teďka je na cestě domů na Slovensko. Takže to namlouvám já, že zase to musím oddřít všechno. Každopádně co se týče tiketů, tak já jsem sadil na Barcelonu s Hueskou, je tam velice hezký kurz, podle mě 1,65, takže čistá dvojka na Barcelonu. A jako druhý zápas jsem to doplnil Southampton z Wolves, kde jsem dával x2, to znamená buď výhra Wolves, a nebo je pro mě výherní pořád i remíza toho zápasu. S kurzem 1,50 podle mě zajímavý kurz a osobně si myslím, že Wolves jednak vyhrajou, ale minimálně tu remízu by měli udržet. Celkově tam mám kurz 2,48, takže co jsem sadil za 5 kilo, tak mám tam výhru něco přes litr, nějaký 300 přes litr,
což je podle mě zajímavý. Co se týče Vilka, tak ten sadil jenom jeden zápas s velice podobným kurzem jako já oba zápasy. Má tam kurz 2,45 a vsadil na zápas Sampdorie s Janovem a věří domácí Sampdory. Tak uvidíme, jestli taky konečně něco vyhraje. Že na začátku stále machroval, že vyhrává, no a vidíte, jak to dopadlo, jo. Už je to na správné cestě. A co se týče Lukase, tak ten si vybral zápas AC Milan s Láciem, kde věří čistý remíze s kurzem 3,30, velice vysoký kurz. A tak uvidíme, jak to dopadne jemu. Každopádně teďka on přispěje nejenom svým tiketem, ale zároveň zhodnotí i ty naše tikety, co si o tom myslí a potom je na vás, koho z nás si vyberete. A můžete klidně napsat do komentářů, komu věříte tohle kolo nejvíc. Ahoj, dneska na rovinu přiznám, že Vilku v tiket hodnotit nebudu. Sampdory ani Janov nemám nasledovaný. Jediný, co bych si tady dokázal za menší částku vsadit, tak je menší počet gólů. Myslím, že moc gólů nebude, bude to hodně těsný výsledek. Ale na vítěze si netroufám na rozdíl od Vilka tipovat. Takže Vilko, good luck. Práža na svůj tiket umístil Barcelonu. První proti poslednímu, Barca si kráčí za titulem, Huesca naopak za sestupem. 1,65 je moc krásný kurz na to, že se utkává první s posledním. Samozřejmě musíme počítat s tím, že Barcelona bude určitě šetřit nějaký opory na Ligu mistrů a odvetu na Nou Campu proti Manchester United, ale i tak si myslím, že náhradní sestava Barcelony bude stačit a bude silnější a dokážou za ten kurz 3 body urvat. Doplněno ještě na tiketu Southampton versus Wolves, neprohra Vlků v kurzu 1,50. Vlci se mi venku vůbec nelíbí, už hodně dlouho, možná celou sezónu venku je vůbec nesázím, naopak doma jsou na tom určitě líp. Southampton bude určitě kousat, přece jenom pořád bojuje o sestup a bude to hodně těžký a takový ten anglický fotbal, takže tady si taky netroufám tipovat. Hodně složitý zápas, Southampton prostě bude kousat a ani by mě nepřekvapilo, kdyby to tady urval za 3 body. Každopádně Prážo taky hodně štěstí, 2,48 celkový kurz, mohlo by to dojít. No a na závěr ode mě zápas AC Milan Lazio. Kdo mě sleduje už delší dobu, tak ví, že tady ty zápasy v top nějaký 6-7 v Itálii mezi sebou vždycky sázím remízu. V Itálii to strašně funguje. Ten defenzivní styl fotbalu, často tam jsou remízy a ten kurz se dlouhodobě vždycky vyplatí. Už letos jsme na tom udělali obrovský peníze a nebude tomu dneska ani jinak, takže volím znova remízu. AC Milan Lazio, vlastně za poslední rok se spolu utkali 4x a 4x to skončilo remízou, takže pojďme to udělat i po pátý, kurz 3,30. Good luck všem, hezký den. Toľko dnešné video, ktoré nahradilo predpokladáno, čo je mi síce trošku ľúto, ale verím, že takéto rebríčky TOP 9 vás budú baviť oveľa viac a to je podľa mňa to najdôležitejšie. Čiže určite to poriadne nalajkujte, dajte vedieť, aké ďalšie rebríčky by ste chceli. Nezabudnite si pozrieť aj môj Instagram vilko.fn, kde sa vždy dozviete, čo chystám, čo pripravujem, alebo čo robím aj mimo neustáleho písania článkov. Moje meno je Vilko a teším sa na teba pri ďalšom videu. Nazdar.